U nového videjka z Brawl Stars a dneska budeme asi pušovať jedného brawlera z týchto všetkých, takže neviem, ktorý to bude. Mortis asi určite nie. Ja som si zobral asi... Zoberiem si Crowa. Poďme na to. Máme dve hry. A uvidíme, kto bude. Takže jeden diamond, druhý diamond, ok. To je sa kedy však. Nie, to, ok, to ne, to ako? To píše tu. Počkaj, to čo? Oni sú sprostí, tí červení. Nechápem. Do? Tak to bola chyba. Dobre. Prvá hra. Prvá výhra. Dala go, nedala. A trošku máme hyper, ktorý sú pozreli, takže tak. Ty kokus! Nie, dostanem go. Nedostanem ešte, si chcem do tak. No ten čípa, tego chceš, no ten čípa, ty kokus! Nedal som to, no. Yes. Nie, perko som nepoužil, ani nepoužil mne. No, Give the Darkness, to dá od steny. Že si to vrasala, aby však takto, no. Nie, yes. No, let's go. Prvý win. Epic. Hank. 2, 3, 4. Ok, nič. Môžete sa joinúť do nášho klubu na Krfetnica a ako ho zmením. Takže takto. Takto nazýva, hej. To je môj kamoš, ktorý asi je extrémne... No, asi tak. A si poslal do videjka všetko. Dobre, takéto videjka kratšie. A urobíme s nízkej súťaž, takže... Na šorte. Kúkajte a vidíme sa... Ideme sa v ďalšom videjku. Čaute.